Ahojte lidi, toto je môj starý svet. Už som si tu už aj nejaké nakraftil a tak. Niečo som tu už aj postaval. Tieto stromy idem vykácať, lebo nejak tu boli bugnuté. Vykop sa už. Koľko ešte? Kašľam na to. Keď som sa spavnul, tak toto tu bolo. Stromy neboli čudné. Wow. Skúsim. No tak nič. Parkour mi nejde. V Rivalse mi ide poriadne. A v Robloxe. Rivals teraz je asi moja Minecraft je môj najobľúbenejší a v Rivals. Okay. Ja mám to železo. Tu už počkám. A čop. Toto čo je? Lektvar zdraví okamžite uzdravené. Ja som... To koľko mám dreva? To bol čudný zvuk. Kde sú vesničania? To je ešte čudnejšie. Čo sa odsťahovali tí vesničania? Či čo? Tu by bol pekný domček ako chatka. A toto je naopak. Či to je? Čo nebudem potrebovať? Toto. A takto. A takto. A nič. Hodaj. Zatvorím. Keď tu nikto nebýva, to tu býva. Nebudem riešiť, zatvorím to. Postielky sú nejaké, zobral si sa ja to, ale toto nebolo. V tej truhle, to tam nebolo vôbec. Tam som sa ešte ani nekúkal. Tak som v minulom videjku. Tedy sem. Zmrzlá voda. Jej. Tak som ho opravil. Má. Tak toto je už moja uráda. Keď odišli všetci, ale vesničania tu ešte boli, kde sa presťahovali. Mi tu nechybali.
tá voda zamrzne, že? Jak v teplúčvách musím nechať. A už ma niečo napadlo. Zoberiem si toto. Z toho sa mi to vyrába. Ešte si to pamätám, že jak sa to kraftilo asi. Opa. Drevo máme. A to, počkaj, poď sem. Toto. Tu máme. A dám sem. Toto. Jej, toto nemôžeme dať. Ani použiť. Ale, čo tu máme? Dobrá, tam si toto. Toľko, tohoto mi tu bude stačiť. A nejaké si dám sem. To je si zavedzať. Ne. No čo už. Ňam. Ne. Tiež ne. Musím ísť na kruhu. Dobre, ideme hore. Sem. A dobre. Ja sa pozrie, kde to vedie. Sem. Jaskyňa. A prima! A už vidíme, že to zamrzlo. Takže je to nezlé. Takže sa mi ideme dať. No, čo iné. Ale videl som, že to zamrzlo. Biela voda. Kde to máme ohniska? Dva stačia. Jak sem. Tak voda je tak blbdaná. Dám sem.
To bude zahriavať. Sem. Ma niečo napadlo. Ak znie tá voda, vlastne ešte toto musím odrňať. Dobre. Teraz by to nemuselo mrznúť. Možno. Čau. Hej, poď ten tým. Aspoň moje jedenie. Dneska končíme a dovidenia.